ľahkosťou vetra, poviem to len krásne, keď máme zavesené naše srdcia zlaté. Naše srdcia zlaté, city znútra, poviem to len trošku, keď rozbúchame srdcia. Keď rozbúchame srdcia, začnú byť natrvalo. Poviem to len krásne, láska, jak otvárame srdcia a zatvárame srdcom, životom. Životom srdca, poviem to len trošku. Poviem to len tak, to máme žiť ako na veky svet poukladá naše city do srdca. Poviem to len trošku, láska, že milujeme seba. Poviem to len tak, keď otvoríme sa do sveta. Poviem to len tak, že pozeráme na seba jak do zrkadla. Žijem krásou, žijem najdrahším zlatom, veď to, čo dal Boh, tak si najkrajšia na celom svete. Poviem to len krásne, vyzeráš tak fajn, vyzeráš tak krásne, že pozerám, že si krása najkrajšia. Poviem to len zlatá krása, ako príroda naša. Poviem to len krásne, jak rozkvitnuté stromy, ako koruna na zlate, spôsobená na mojim životom. Poviem to len krása, poviem, že si najdrahšia. To bol sen, to bol sloboda, aby sme boli rozkonárení ako stromy v prírode. Poviem to len, že život je v jednom smere tak, že pozeráme, že prvým pohľadom a pozeráme, že budeš najkrajšia aj najdrahšie zlato. Život je najdrahšie sen, ten sloboda. Poviem to len krásne, keď pozeráme na seba. Pozeráme na seba, že si moje dievča. Život je krása, keď pozeráme, že to srdce budeme mať v sebe skryté na veky. Poviem to len vo večnosti, že život je krásna rozprávka. Žijeme si medzi nami ako kráľovna a kráľ tohto života. Život je smer cesta, aby sme to slnečko roztvorili a žili ako na veky. Na veky budeme žiť, keď bude svietiť, či pod alebo nad, ale budeme na veky svietiť ako lampašky z neba.